Milé dámy a páni, dovolte mi, aby som vás privítal na našej malej slávnosti požehnania mestského adventného venca a rozhnutie mestského stromčeka. Daj Boh šťastia tejto zemi všetkým ľuďom nej. Nech ich slnko jasne svietí každý Boží deň. Nech ich sused láske má, nech im priazeň pokoj dá. Daj Boh šťastia tejto zemi všetkým ľuďom nej. Daj Boh šťastia celej zemi všetkým národom. Nech ich svetlo hviezdy lásky ožaruje dom. Hladným chleba dobrého, chorým zdravia pevného, daj Boh šťastia celej zemi všetkým národom. Adventný čas a srdce jas, vedie nás k tíšeniu, prebudí pokoj nás. Požehnaj tento veniec, aby nám ako znak nádeje pripomínal život a sväté spoločenstvo. A daj, aby sme v týchto dňoch rástli v Tvojej milosti skrze Krista, nášho Pána. Prajem vám všetkým krásny advent a šťastné a veselé Vianoce. No a teraz si teda rožneme prvú sviecu adventnú a rožneme si aj stromček. A toto je úloha pre vás, deti. Vy ste tí najpovolatejší. Jedna kontrolná otázka. Tešíte sa na Vianoce? A na darčeky? Tak výborne, tak to poďme odpočítať. Takže budeme počítať od 10 k 1 a keď povieme 1, tak nám to pani elektrikári všetko rožnú. Ste pripravení? Takže poďme na to. 10, 9, 8,